Počakaj, buď. Tu je demo. Tu je vojenský demo. Mám asi žensku. Myslíš? Nie, nie to pozerať. Jasné, že som ženská. Do piť. Jo. Tak si tam To je takú pohľad. kyňu zapil. Ja tu mám dom. Máš tam dom? Mám slepku. Zapil si svetku? Umlátim ju. Umlátil som ju. Čo ti jebe? Mám že 5 miasa. Taký nezvyk oproti Darkness Vaze, Shadow Kingdom, tak to tam máš. Tu proste na zemi nie sú žiadne kamene malé. Sú. No ale ja tu nemám úsvet. Sokeres. Sokeres. Dáš mi jeden kameň? Ja. Ešte dá to, si asi nemusel. Ja môžeme ísť vylútiť tento barák. Jo. What? What? Poď von. To vážne. Ty kokos, čo je? Inak títo mali zmrdiť strašne malo vydržať na singla, čiže ich mám. Tak malo XPček iba. Aha. Nice. Koľko chce? Jau! Koľko ti zobral? 8 na zápe. OK. No aj zombíci. Hlavný loot. Ty baga. No. More, ja strana ne... Pusťo. To čo je s tým lukom? Ja mám nameraný do jej hlavy a nič. Ale nie, tu je ten zelený s kapucňou. Jau! To ten zrobil. Beži. Ty kokos. Tak ako... On je natrigrovaný na mňa. Poďme sem. Jej! On je natrigrovaný na mňa. Oh shit. Dobre. Nice. Dobre, ide tento. Aha, to mu ver. Bo ja som z toho psa meso. A to je jaký pes? Vlk? Jak vieš, že tam je? Lebo toto som vykrádal veľakrát už. Ale nemám nožík, mám nožík. No, ty kokos, tu jak vyzerá ten pes. Vidíš to tam? Pes? Počkaj, poď toto rozbiť, podľa mňa nás neuvidí. Jak sa vidí? No. Pozeraj! Fúha, počkaj, ja sa nachystám niečo pre istotu, lebo ako neviem. Spajky, poď spajky. Čo spajky? Urobím trojo spajkov a dám ich hneď okolo dverí. Ako už preháňaš. Povedz kedy. Povedz kedy. Dobre, 3, 2, 1, teraz. Kurva. Ten jak vyzerá. On má nejaké... Počakaj, buď. Už ide po mne. No, nabejte ho. Ja väčší učím medveď. Co tu furt upgradeujem. Ja si to rýchlo opravujem, ale za chvíľu dochádzam do... Ide po tebe! Jak si to... Hej, nechápem. Zdraj! Dobre, tak nenahituje, ide po tebe. On nechce umrieť. Čakaj, my sme... Jo! Čo to bolo? Šiebe! Čo padlo? Kamuško, to bol boss vlk. Tu máš toto, dám ti polovicu z tohto. Daj mi tu Juku. OK, tu máš. To nemohol byť obyčajný vlk. Inak čo je ale, že som našiel náboje v školskom autobuse. To už je trošku prúser. Poďme ten barák pozrieť. Jo. No počkaj, ja mám tie 4 skill pointy. A čo si dám je Lucky Lootera. A rovno si dám Lucky Lootera na 2. Boom. Áno, na 2 rovno. Oh shit. A Sexual Tyrannosaurus tu už nevidím. Ja sami no. Jebe ti na hlavu? Čo je agresívny? Nemáš vybiť. Tam jeden stojí, poďme, sneaky damage. Tam v rohu máš hneď, na SVčku. No tam. Si ho aj trafil snad, že? Jebe. Že si ho trafil? Že si ho trafil? Nie ani raz. No. Už. Bedničku, zákonne. Opaj, píš to. Veľa, traja. Koľko si to kladie uberá, strašne má staminy. No, to dáva bomby, no. Ja som niečo otvoril. Poď von. Poďme von. Blok. Nice. Jo. Pozeraj, čo robí. Sa uhýba. Pozeraj. Ty hajzel. Vidím. Aha. To je Jaké konzerviskované. tam zombík. Nehovor. Počkej, my hráme zombík, bude? No. Počuj, inak vedel som to, že my hráme Selodajsko. Keď to dáva, že hráme Need for Speed, že auta. Ježe Ark. Dobre, no.
No inak. Ty koko. Viac ich tu bude asi. Ty. Čo ti jebe? Ty kokos, jaký bourak máme pred domom, aha. Bez motora zelený. Doslova bourak. Doslova. Kolesa, to nemá ani motor, nič. Zabývame sa tu teda? Jo, na začiatok. No to sa daj písať, to je bomba. Dáme, že... Jo, to je... Bordel. Vy sme neboli hore, ty kár. Na hore v obchode? No, to sme neboli. Jaj, my sme sa tu išli, by sme sa v noci zabývať a zo zombíci z podchodov by tu išli. A my, že to... No, pozeraj. Bacha, za tebou, bacha. Nice. Poďte, poď sa. Pozor, ďalší, ako tam. Bohatý odolný zmer. Ty, čo ti jebe? Poď záchod, prosím, pištol. Koľko z voda. No jasné. Tam nemôžeš mať vo také šťastí. Aha, tu sú ďalší, poď hore. Jak veľa, ale nemôžeš, no. Pokiaľ jak sa zohol. Zohol sa. Kapícem to. Wow, pozor, veľa. To si jebol do... Dobre, dole. Jo. Jo, zozadu! Zora! Kurva! Ne, musíme zore! Ne! Žere ma kurva. Dobre, ja som tu hore. Skápeš aj ty? Neskapem. Ty jebeš, no. To bolo čo? Ja som sa podal položiť posteľ, keď skapem Ja tiež nemám, to nevadí, však spávneš na batoh. Ja som, jak išiel ten posledný typek, a ten zombík, išiel hore, tak ja som ho preskočil, že som rýchlo hore. Ty si použil nejakú obeď, on ma tam žral a ty si zatiaľ išiel hore. Čo ti hovorím, čiže však kade sme sem došli, ne? Kade vyjdeme, ale že... A odkiaľ sa zobral ten zombík, čo bol za nami? Ja tiež nechápem. Tu je tá čestka z 5000. No tak to ne. Ja som ju vlastne mal. Mal som pár pištol seba. Zajebe. Mohli sme to prejsť, teda som to mohol prejsť, že nemusím tam zžrať. Toto budem mať jedno. Prečo to ja tak aj nepadla? Ja mám posteľ tak, že rovno na telku. Ja budem pozrieť spať. Ja spustím telku a iba budem počúvať zvuk. To bude Šimonova toto izba. Nie, Šimon bude mať takú, jak mal Harry Potter tu, onu, pod schodami, tu mu spravíme. Pozri tu. Toto je to Harry. To samo. To je na ňom moc luxusné, poď sem. No inak. Sem ho dám. Po takej díre bude bývať. To ti jebe. To ti jebe. Mám piči. Dobre. Tu. Ty kokos, jak mám Nikol, čo si blázem a toto mi nerob. Ja sa to snažím prežívať, ako to nechceš vedieť, ty si to noc strašne ťažko nastavil. Ja som tu žral, ja som si dal salám do úst, som si tu papkal, a vidím, že novík ma seká, ja som ho nestiel drhnúť, skapal som. No to nechceš vedieť, počúvaj, začala noc, že ja idem rozbíjať veci, že idem to trošku upraviť ten barak a tučko tam rýchlo nabehol, hneď nám tam začať všetko rozbíjať. Ešte aké ťažké to je? Tu jak je? To ty beháš? Dobre, to je aký rýchlý zombík za tebou uteká. Blázen. Za tebou. Dobre! Víš, koľko mi ubrala? 60. Koho? 60. To si ty? Neviem. Čau. Je to si ty, čo? Toto je Feral, bacha. To je Feral? No tak to ti jebe. To je ložisko. Za tebou. To ti koko. Toto je moc. Tam my sme tak vpiči, Raz. Jasné. Kurvený pozor. Zavolať. Čo je? Ten had. Kde? Oho. Ale čo je had, že kde? A jebo ma do nohy. Dobre, je tu ten tučko, je tu tá. Poď. To bude Šimonové miesto, to bude bývať. Ty v tom potrubí, či čo... Ale tam je moc luxusné, na ňo tam má veľa miesta. Ale je... Nie. Pozeraj, tam vidíš tu tam. No tam. Daj tak tu. Kto to nechceš? Odpovedz, kopaké opice. Tu je demo! Tu je vojenský demo! Čo je? Tu je vojenský demo. Samolezu ti ho? Samo by sme čo spravili, ty priebaný. Sme čo? Samo bežne kde niečo spraviť.
Poď ty dáme. A pozri, tam je nejaký vojenský demo tam bolo, čo som videl. No, a pozri sa, čo tam je. No ja to vidím. A vidí to papať. Samo, teraz ma počúvaj. Garáž. Samo, počuj ma, kochote. Poď sem na túto farmu sa schovať. Ja idem na garáž našu. A jeden? Kionže ja tu mám, Dobre, rozsýpal 3000 vojakov. Ja som došol 30 dostťokov, 13 miliard oných, výbušných. A stihol som vybrakovať jednu bedňu, čo bola. Nice. Ako nechcem ti nič hovoriť, ale po ceste behá demo. Dobre, však prečo nie? Dobre, už je u mňa. Jak si to povedal? No už u mňa. Čakal, už som sa zmeril s tým, že skapem zase. Ne, to si nesmíš tak brať. Ja nemám drevo. To je piči, ja nie. Zdroj. No. Ide do tomu demo. Maťo, zdrojujú to. Maťo, zdrojujú to. Som vonku. Nechcem ho zabiť, vieš, aké s ňou budú luty. No práve, ale ja neviem s tými mojimi HPčkami. Pekné. No jasné. Inak ja som našiel bomby. No to teraz hovoríš. To si mi tam mohli nahádzať, ty. Baka. Dobre, tak to nie. ale on mi blíži. Musí postať. Poď to pred teba, baka. On sa otočí zás. No. Poď do tejto strany, čo je, poď. Bacha, má to. Nice. Dobre. Čokoláda. A teraz poďme vyriešiť tých zombíkov u nás z baráku. Jo, Takže tie červený odbeh a tie proste grill. Aha, dobre, akože teraz sme mali pretlak. Že pretlak samo. Že pretlak? Postav sa na tento blok. Nezabije. Ty si ma chcel zajebať stromom? Nie, som to skúšal, že ti to funguje.